dávnych časoch táto zem nebola taká pokojná, ako je dnes. Vládol tu zlý Asirén a so svojou armádou kríprov ničil mestá a krajinu. Skeletóni strážili každé miesto, kde by sa ustráchaný ľud mohol schovať do bezpečia. A zombi zotročovali každého, kto sa im postavil do cesty. Krajina bola takmer pred zánikom. Nebyť jeho, statočného rytiera Andreho, tak tu dnes nie sme. Rytier André tasil svoj diamantový meč a sám sa vybral proti zlému Asirénovi. Boje trvali dni a noci. Za ten čas narastlo veľa obilia a vyťažilo sa veľa diamantov. Keď bol zlý Asirén na pokraji so svojimi silami, pustil sa na útek. Rytier André ho začal prenasledovať a keď to vyzeralo, že zlý Asirén utečie, nešťastne skočil, spadol do jamy a rytier André ho prebodol. V tom momente zlý Asirén explodoval, pričom z neho vypadlo veľa bodov skúseností a strátil sa do svojho tajného brlohu zla a utrpenia. Rytier André bol hrdina. Chýr o jeho víťazstve sa rozšíril po celej krajine. Každý túžil Andreho stretnúť a nejako sa mu zavďačiť. A tak môj predok, král Atavis XII, dal na jeho počesť postaviť pevný kamenný kostol, v ktorom dnes stojíme. Prešlo 1000 rokov a pozrite sa na kostol dnes. Rozpadáva sa a rytierovi Andrejovi už určite nerobí dobré meno. Preto ja, kráľ Hyros IV, na tomto mieste dám postaviť katedrálu, nech pamiatka na rytiera Andreja pretrvá ďalších 1000 rokov. Mesta Eklur. Hlavne silní a zdatní stavitelia katedrály. Dáva sa na známosť zlá správa. Zlý Asirén sa dopočul o našej snahe zachovať pamiatku na rytiera André. Dopočul sa o stavbe katedrály na jeho počesť. Preto král Hyros IV vyzýva každého muža, ženu, vojaka či sedliaka: hľa, zoberte si meč i sekeru. Spojte sa s vašimi priateľmi a vydajte sa do krajiny vybudovať svoju armádu. Bojujte za seba, bojujte za túto krajinu. Porazme Asiréna. Do boja, ľudia, do boja!